Martine sa organizuje mnoho športových podujatí, ktoré sú určené pre tú, ktorú vekovú kategóriu detí. Žiaci druhého stupňa už majú za sebou legendárne turčianske hry mládeže. Mali škôlkári si zmerali sily v rámci podujatia olympijské hviezdičky, no a žiaci prvého stupňa zostávali už počas 2 rokov ako si bokom. A toto sa rozhodli napraviť pracovníci Centra voľného času Kamarát. Ty sme vymysleli takéto nejaké podujatie, no ale nie je to presne to, čo bývalo. Má to nejaké zmeny, pretože keďže prvý stupeň, tak obsiahneme všetky deti z prvého stupňa. Takže sme oslovili školy, no a máme v súťaži prváčku, prváka, druháčku, druháka, tretiačku, tretiaka a štvrtáčku, štvrtáka z každej školy. Čiže 8 detí z každej školy. No a ako to v prípade záujmu nie len detí, ale našťastie aj ich pedagógov býva. Keď je výborná ponuka, radi na ňu zareagujú. A teda záujem škôl predčil všetky očakávania organizátorov. Na atletickú dráhu na Východnej prišlo 22 škôl, čo po premenení na drobné predstavovalo úctyhodných 176 športuchtivých detí. Je to fajn, aspoň sa nemusíme učiť. A ty si koľka tačka? Štvrtačka. Takže ty už teraz ťahaš tých svojich mladších spolužiakov, dobre hovorím? Áno. A ako im to ide? Tiež dobre. Také zaujímavé a dalo by sa to akože aj športovanie, že také sily nabierame a tak. I mne sa to asi páčilo, nie je to moc hrozné. Veľmi sa mi to páči. A v akých disciplínach sa nám prezentujú? Aj to je to iné trošku. Klasické turčianky bývali štvorboj, čiže hodbeh, skok. Neviem, čo to tam ešte bolo, nejaká štafeta. No a my máme dnes beh na 50 metrov, ktorý absolvujú všetci členovia družstva. Máme ho Vortexom, čo je vlastne náhrada tej kriketovej loptičky, moderná. Potom máme skok z miesta do diaľky, no a máme strely na bránku, penalty. Najviac sa mi tu páči táto disciplína Hot Vortexom. A už si absolvovala aj tie ostatné? Áno, táto je predposledná, ešte pôjdem na skok z blízka. A v ktorej sa ti možno dnes nedarilo tak, ako by si chcela, že sa musíš trošku vylepšiť? V behu na 50 metrov. Na ktorú disciplínu si sa ty osobne tešila najviac? Asi na Vortex. Vortex a tento beh. A s tým Vortexom to bolo ako? Akože bolo to malé, ale asi som z toho užil. Tam som behala na tom oranžovom a hádzala som s Vortexom. A ako ti to išlo? Dobre. Aj toto športové podujatie bolo ukážkou spolupráce a vzájomnej pomoci starších detí tým mladším. Zároveň si tí maličkí mohli s trošku väčšími porovnať sily, navzájom sa potiahnuť, úspešne reprezentovať svoju školu, ale hlavne hýbať sa. Naozaj, keď zavoláme tie deti toho prvého stupňa, tak majú záujem o ten šport. No a toto je vlastne takým aj završením toho školského roku. No a samozrejme aj spojené je to teda s tou symbolikou olympijskou, s tým, že vlastne v tomto roku máme tie olympijské hry. Presne detičky vedeli na otvorení, čo máme 26. júla v Paríži. Takže je to taký balíček vlastne týchto aktivít. Aby športovali aj tie mladšie deti a aby sme vlastne všetci športovali. Aby si zašportovali, aby mali väčšiu silu a aby mali dobrú kondičku.